keep using my energy, pushing and shoving my way to peace. Almost there, feel like we're getting nowhere. Sonic girl, we keep holding on to nothing. We keep typing, we're not talking. Illusion of speed, world won't get by me. I feel like I'm on to something, but we keep moving, we're not touching. Keep using my. Určite snom každého športovca je účasť na olympijských hrách. Šport ma naplňal od prvého momentu, keď ma otec zobral na tréning. Vtedy som sa prvýkrát ocitol v prostredí, kde môže uspieť vďaka fair play a presným pravidlám naozaj každý bez ohľadu na to, akej sociálnej situácii je a aké ekonomické možnosti majú jeho rodičia. Som šťastný, že som si pre svoj život vybral práve šport. Naučil ma, že bez každodennej poctivej práce, bez vytrvalosti a bez vypíčenia si vlastnej cesty sa naozaj nedá prísť k veľkému úspechu. Consciousness unleashed, drew me in, she's so magnetic, turned me on, I can't forget it, running out of time, visions on my mind, but I'm still holding on. Myslím, že kariéra každého športovca je o hľadaní a naplnení svojej cesty k úspechu. Nie je to cesta priamo na vrchol, ako práve na tomto londýnskom oku, ale práve z každej výšky, ktorú sa vám podarí dosiahnuť, tak vidíte určite viac, ako keď ste boli dole. A keď sa dostanete na vrchol, tak nielen vy vidíte všetko, ale aj vás je vidieť o mnoho viac. Mojou najväčšou športovou túžbou je naplniť svoj potenciál v zmysle 5 olympijských kruhov a pokúsiť sa získať svoju 5. olympijskú medailu a urobiť naozaj výnimočnú, pre mňa výnimočnú zbierku. Londýnske olympijské hry, ktoré tu budú už o rok, môžu byť pre Slovensko naozaj veľmi úspešné. Ešte nikdy sme v histórii nemali v svetovej špičke tak veľa atletov, strelcov, cyklistov, tenistov, hádzanárov, basketbalistky či volejbalistov, ktorí môžu uspieť. Rovnako pre všetkých fanúšikov na Slovensku je tu veľká príležitosť, že sú tieto hry tak blízko k našej krajine. Vidieť špičkové výkony slovenských športovcov naozaj naživo a byť s nimi pri, dúfajme, veľkých úspechoch. Stop.
Thank you.